dôvodu mimoriadnej situácii, ktorá je na Slovensku spôsobená novou pandémiou koronavírusu, sme boli donútení zrušiť verejné vyhlásenie súťaže Talent umenie Kunst, ktoré sa malo konať 24. apríla za priamej účasti všetkých súťažiacich a ich sprevádzajúcich osôb. Nemohli sme vás pozvať do našich priestorov a ponúknuť vám pohľad na našu školu a výstavu víťazných prác. Takže vyhodnotenie prebehne tak povediac online, len prostredníctvom teda kamery a videa. Stretávame sa v poradí už na 15. ročníku výtvarnej súťaže Talent umenie Kunst, ktorú naša škola organizuje v spolupráci s Ministerstvom školstva Slovenskej republiky. Zvyčajne by som tento moment privítal ako každoročne vzácnych hostí, ktorých pozývame na toto vyhodnotenie z Ministerstva školstva, Štátneho inštitútu odborného vzdelávania, iných štátnych organizácií a úradov, ktorí nám pri tejto súťaži teda pomáhajú. Dnes vás môžem len teda pozdraviť na diaľku a poďakovať všetkým za podporu. Čo sa týka informácií o 15. ročníku našej súťaže, súkromná škola umeleckého priemyslu v Hodruších Hámroch pod záštitou Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky organizuje teda už 15. ročník celoslovenskej výtvarnej súťaže Talent umenie Kunst TUK 2020. Výtvarná súťaž je určená pre žiakov 8. a 9. ročníkov základných škôl a žiakov 3. a 4. ročníkov základných umeleckých škôl a mala by napomáhať rozvíjať talentu a umeleckému nadaniu mladých ľudí. Cieľom súťaže je vzbudiť u žiakov umeleckú tvorivosť, prejaviť zmysel pre fantáziu a estetické cítenie. V tomto ročníku, v roku 2020, boli hodnotené 3 súťažné kategórie. Prvou kategóriou je výtvarný návrh úžitkového predmetu alebo dekoratívneho predmetu. Druhou kategóriou je hotový výrobok, to znamená buď nejaký šperk, nejaký úžitkový predmet alebo nejaký keramický výrobok. A treťou kategóriou, ktorú odborná komisia hodnotila, bola fotografia. Či už umelecká, čierno-biela, dokumentárna, farebná a tak ďalej. Vyhodnotenie súťaže mala na starosti odborná porota, ktorá aj napriek vzniknutej situácii nepriaznivej stihla vyhodnotiť najlepšie práce. Ako som už niektorých spomínal, porota bola v nasledovnom zložení.
Predsedom poroty bol akademický maliar Stanislav Lajda, pedagóg z partnerskej školy umeleckého priemyslu v Žiline. Členovia: pani Marta Urdová, riaditeľka základnej umeleckej školy v Novej Bani, pán Patrik Gondko, riaditeľ základnej umeleckej školy v Žarnovici a dvaja naši pedagógovia, magister Ondrej Karnás a magistra umenia Linda Holotová. Do súťaže prišlo skoro 250 súťažných prác, z ktorých porota do finále vybrala 30 najlepších v jednotlivých kategóriách a neskôr rozhodla aj o víťazoch v týchto kategóriách. V jednotlivých kategóriách pristúpime teda k vyhláseniu výsledkov, čo sa týka cien a odmien. Tretie miesto v kategórii získava ocenenie 33 eur, pamätnú medailu a diplom. Druhé miesto získava 66 eur, pamätnú medailu a diplom. A prvé miesta v kategóriách získajú 99 eur, pamätnú medailu a takisto diplom. Okrem týchto ocenení sa porota rozhodla aj na základe našich partnerských skúseností odovzdať ešte niekoľko ďalších cien. Je to v neposlednom rade cena internetového hlasovania, kde teda výherca získa tablet od spoločnosti. Ďalej je to cena primátora mesta Žarnovice, cena primátora starostu obce Hodruša Hámre a takou jednou z tých hlavných cien, alebo teda hlavnou cenou, poslednou cenou je cena riaditeľa, teda mňa, súkromnej školy umeleckého priemyslu, tzv. Pohár TUK, kde teda získa ocenený pohár plus 50 eur, diplom a pamätnú medailu. Takže pristúpime k vyhlasovaniu teda výsledkov. V prvej kategórii výtvarný návrh užitkového predmetu alebo dekoratívneho predmetu, okrem prvých troch miest, bolo udelené aj niekoľko čestných uznaní. Čestné uznania v tejto kategórii získali Kristína Mičeková, Miroslav Maruška, Rebeka Drotnerová, Soňa Mizeráková, Lucia Štefeková, Veronika Rujslová a Sofia Benejová. Títo dostanú teda diplom za čestné uznanie. Na treťom mieste v kategórii výtvarný návrh užitkového predmetu alebo dekoratívneho predmetu sa umiestnila Nina Kováčová s prácou Dievčatko so zápalkami zo základnej školy z Levíc. Srdečne teda gratulujeme, získava 33 eur, pamätnú medailu a diplom. Na druhom mieste sa umiestnila Lenka Jankulová s názvom práce Valentínska bižutéria zo základnej školy Partizánske. Získava 66 eur, pamätnú medailu a diplom. Prvé miesto v kategórii výtvarný návrh užitkového predmetu získava Sofia Žbírková s prácou Anielská energia, základná škola Abraham. Takže srdečne gratulujem, získava teda 99 eur a prvú cenu. V druhej kategórii hotový výrobok, užitkový, respektíve dekoratívny predmet, odborná porota takisto dala niekoľko čestných uznaní. Čestné uznania v tejto kategórii získavajú študenti Tomáš Rušín, Miroslav Maruška, Patrik Hladký, Adriana Benedeková, Tamara Petešková a Lea Valentová.
Títo študenti dostanú teda iba diplom čestným uznaním. Na treťom mieste v druhej kategórii hotový výrobok sa umiestnila Mária Ďuricová s názvom práce Stále kvitne zo základnej školy Kriváň. Získava teda 33 eur. Na druhom mieste sa umiestnila Natália Mihálíková, názov práce Prívesok zo základnej umeleckej školy zo Žarnovice. Získava teda 66 eur, pamätnú medailu a diplom. Na prvom mieste v kategórii hotový výrobok sa umiestnila Anna Lehocká s názvom práce Šperk z kryštálov, základná škola Badín. Získava teda prvú cenu 99 eur, pamätnú medailu a diplom. Srdečne teda gratulujeme. V tretej kategórii fotografia, porota takisto ocenila čestným uznaním niektorých študentov. Čestné uznania získavajú Filip Pellegrini, Slávka Sofia Tarčová, Patrik Hladký, Karolína Šťastná, Robert Barta a Jakub Porubský. Tretie miesto v kategórii fotografia získava Miriam Peťková s názvom práce Zimná ruža zo základnej umeleckej školy v Novej Bani. Druhé miesto Karolína Chanečková s názvom práce Šištičky zo základnej školy Holíč. Prvé miesto v kategórii fotografia získava Zuzana Zrebená medzi nebom a zemou očný kontakt. Základná škola Fraňa Krála Žarnovica získava teda prvú cenu 99 eur. Srdečne teda gratulujeme. Ďalším cenám, teda tým mimoriadným cenám, to znamená cena primátora mesta Žarnovice, tu získava Daniela Sárová s názvom práce Puto je silné 2. Srdečne blahoželáme. Cenu starostu obce Hodruša Hámre získava Vanessa Berkijová, Sada, Brošňa a náušnice zo základnej školy Badíne. Takisto srdečne blahoželáme. Internetové hlasovanie s počtom hlasov 2113 získava tablet a teda cenu za internetové hlasovanie Dávid Panča. Pohľad cez jesenný list. Základná škola Novomestského Lučenec. Takisto srdečne blahoželáme. Cenu riaditeľa, alebo teda pohár tuk a 50 eur získava študentka Lucia Michňová s názvom práce Kvety vo váze, základná škola Župkov. Takisto srdečne blahoželáme.
Na záver teda využijem ešte túto možnosť, aby som sa poďakoval všetkým študentom, ktorí sa zapojili do tejto súťaže. Poďakoval odbornej porote, ktorá vyhodnotila túto súťaž, všetkým zúčastneným pedagógom, ktorí nám pomohli s prípravou výstavky, ktorú bohužiaľ nemôžete vidieť osobne, ale len virtuálne. Teším sa na vás aj do budúceho roku. Dúfam, že 16. ročník súťaže Talent umenie Kunst už bude za vašej účasti. Prajem vám pevné zdravie a dodržujme všetci nariadenia, buďme zodpovední tak, aby sme do školských hlavíc mohli zasadnúť čo najskôr.